Ani železničné nákladné vozne neodporujú Murphyho zákonom. A preto máme pre našich zákazníkov zabezpečené flexibilné dodanie náhradných dielov. V prípade, že klient zistí poškodenie vozňa, ktoré si vyžaduje dodanie náhradného dielu, objednáva ho prostredníctvom žiadanky H. Po obdržaní žiadanky túto formálne skontrolujeme. Následne v našom technickom systéme skontrolujeme, že požadovaný diel zodpovedá technickým podmienkam a údržbárskym predpisom a objednáme prípravu dielu u našich dodávateľov. Napríklad príprava nárazníku zahŕňa očistenie, odstránenie poistky, rozobratie nárazníku, pružiny, umytie krúžkov, mazanie a zloženie poistky, skúšku pružiny na skúšobnom stave, zloženie nárazníku a montáž poistky, povrchovú úpravu a vystavenie protokolov. V Cargowagon sme na prípadné nehody pripravení a preto máme skladom všetky štandardné náhradné diely pre naše vozne s garantovanou expedíciou do 5 pracovných dní.